Pozrime sa, čo je v štartovacom balíčku. Máme tu prémiový shaker s 30% zľavou ku každej objednávke Premium Selection výber. Je z nehrdzavejúcej ocele a je aj vhodný do umývačky riadu. Vyzerá naozaj veľmi pekne a máme ho aj v čiernej farbe. A v hlavnej úlohe tu je Premium Selection výber 8 príchutí. Moja obľúbená príchuť je jablkovo-škoricový koláč. Viete si ho pripraviť či už s vodou, alebo s mliekom, alebo pol na pol. A toto vám zaručí plus 10 g vlákniny denne, ktorá je potrebná pre zdravú črevnú flóru. Pozrime sa, čo je v štartovacom balíčku. Máme tu prémiový shaker s 30% zľavou ku každej objednávke Premium Selection výber. Je z nehrdzavejúcej ocele a je aj vhodný do umývačky riadu. Vyzerá naozaj veľmi